Na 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 na, tarararara. Stále do školy chodím, učím sa vládnuť ostatným. No Sofia iba mávne paličkou a hneď rodičov tým očarí. Čo spraviť mám? Chcem tiež byť tá skvelá, ako je Sofia. Byť tiež tak bezchybná, to mám usporiadať bál. Či postaviť kráľovský chrám. Nechcem byť stále tá druhá. Tiež kúzlo v sebe mám. Sú z nej vážne nadšení, z jej kúziel sú vždy zbláznení. Možno keď im kúzlo lepšie vyčarím, rodina moja to hneď ocení. To spraviť mám, keď chcem byť tá skvelá, ako je Sofia. Chcem tiež byť úspešná, mávnem si paličkou, to dám a vyčarujem kúzlo vám. Nebudem stále tá druhá, tiež kúzlo v sebe mám. A ja viem, že raz to tiež pochopia snáď, že kúzlo v sebe mám.